Častokrát cestujem s Teou sama a to najnepríjemnejšie, čo sa mi môže stať, je keď mi začne plakať a ja pri sebe nemám žiadnu hračku. Vtedy sa ho snažím zaujať všetkými možnými spôsobmi, všetkými vecami, čo mám naokolo, ale vedzte mi, že je to fakt nepríjemné, keď šoferujete a ešte utešujete dieťa. Zistila som však, že existuje hrací pult do auta, konkrétne tento mám zo stránky babyknihy.sk a je to pultík už od narodenia, pretože je nastaviteľný a môžete si ho upevniť či už na predné alebo aj na zadné sedadlo. Na sedadlo si ho dáte úplne jednoducho, sú tam dva také háčiky, ktoré dáte okolo opierky. No a trošku ťažšie bolo nastaviť to zrkadlo, pretože mám veľké tie hlavové opierky, ale nakoniec som to nastavila tak, aby sa Teuša videla. Viete to totiž to nastaviť aj tak, že pokiaľ by ste mali babetko vzadu, tak cez to zrkadlo vlastne vidíte vaše dieťatko. Takisto aj hračky, ktoré z pultu visia, majú v sebe hrkalky, zajko má dokonca šušťacie uši a repa je tiež šušťacia. Pultík sa dá pomocou suchého zipsu nastaviť tak, aby na neho dieťatko dočiahlo. Teda ešte nechytá hračky, iba s mojou pomocou. No a toto sú prvé dojmy mojej dcery z tohto pultu. Už ho testujem 2 dní a síce ešte občas trošku v aute plače, ale minimálne mám pri sebe 3 hračky, ktoré jej dokážu zaujať pozornosť. Na stránke babyknihy.sk vám platia aj zľavový kód ROMY15, tak ho nezabudnite využiť.